Audiovizuálny fond. 15 rokov s vami a pre vás. Dobre, takže dobrý deň všetkým. Vítam vás všetkých na 9. riadnom zasadnutí Rady audiovizuálneho fondu v roku 2024. Rada by som informovala najmä verejnosť, že z technických dôvodov bude z dnešného zasadnutia naživo prenašaný iba zvukový záznam, tým, že samozrejme bude vyhotovený aj audiovizuálny záznam, ale ten bude následne v mysle rokovacieho poriadku Rady zverejnený na webovom stýle fondu. Opätovne by som rada zopakovala informáciu, že Rada audiovizuálneho fondu má aktuálne 12 členov, takže ešte stále nefungujeme v plnom zložení. Na zasadnutí máme prítomných 12 členov rady, všetci, ktorí sú vymenovaní, tak sú prítomní na zasadnutí. Pani Švecová a pani Tatarová sú prítomné online. A konštatujem teda, že rada je naša neschopná. Za overovateľku zápisu navrhujem pani Štefanovičovú. Súhlasím. Ďakujem pekne. Čiže kto je za to, aby bola pani Štefanovičová overovateľkou zápisu dnešného zasadnutia? Ďakujem. Pani Švecová? Áno, súhlasím. Pani Tatarová? Súhlasím. Ďakujem pekne. Čiže konštatujem, že tento návrh schválili. V zmysle rokovacieho poriadku rady by sme si teraz mali schváliť program, ktorý sa budeme riadiť počas dnešného zasadnutia. Bol nám zaslaný návrh programu, ešte predtým, ako pristúpime k hlasovaniu o tomto programe, tak sa chcem opýtať, či má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie tohto programu. Ďakujem za slovo, pani podpredsednička. Vzhľadom na to, že rokovací poriadok predpokladá a vyžaduje tajnú voľbu predsedu alebo predsedničky Rady audiovizuálneho fondu a dnes zasadáme kombinovanou formou, tak chcem dať návrh, aby sme tento bod 1 vypustili z dnešného programu, zaradili ho na najbližšie zasadnutie 14. novembra, ale zároveň sa dohodli a odhlasovali si, že to zasadnutie bude prezenčné a teda bude môcť prebehnúť tajná voľba tak, ako to vyžaduje rokovací poriadok. Má niekto vyhradiť k takémuto návrhu, alebo nesúhlasím, že nikto nie je proti? Súhlasím, to je dobré, ale dobré. Má ešte niekto iný nejaký návrh na zmenu alebo doplnenie programu? Dobre, tak v tom prípade vlastne prečítam návrh programu, ako budeme o ňom hlasovať, v zmysle aj návrhu pána Štefanika. Že body 1 by bola informácia o činnosti dozornej komisie audiovizuálneho fondu, bod 2 stretnutie členov Rady audiovizuálneho fondu a dozornej komisie audiovizuálneho fondu správnym zástupcom audiovizuálneho fondu k problematiku investičného vyrovnania. Bod 3 návrh riaditeľa na poskytnutie finančných prostriedkov fondom a rozhodnutie Rady audiovizuálneho fondu o poskytnutí finančných prostriedkov fondom podľa paragrafu 4 odsek 2 písmene H zákona 516/2008 zbierky zákonom knižných predpisov spojený s článkom 5 odsek 3 písmeno B vnútorného predpisu audiovizuálneho fondu číslo 1/2008 na štatút audiovizuálneho fondu na základe hodnotenia odbornej komisie pre program 2.1 na základe hodnotenia odbornej komisie pre programy v programe 1 v priebežnej štipendijnej výzve a hodnotenie odbornej komisie pre program 1 vo výzve číslo 5/2024. Tu by som len upozornila, že pôjde o neverejné rokovanie rady. Následne bod 4 by bola žiadosť spoločnosti Paprec SRO o zmenu termínu vyúčtovania do zmluvy číslo AVP 76/2021 /6/1.1.2 projektu s vlastným dobrým komunikom. Bod 5 žiadosť Kerkešfilm SRO o zmenu termínu vyúčtovania do zmluvy číslo AVP 378/2023/5/1.2.1 projektu Smrť na nečisto. Bod 6 žiadosť Vandal Production SRO o zmenu rozpočtu do zmluvy číslo AVP 118/2023/2.1.5 projektu Vlny.
Bod 8. Informácia o činnosti audiovizuálneho fondu v období medzi zasadnutiami a kontrola plnenia úloh a uznesení. Bod 7. Bod 8. Návrh na zmenu a doplnenie vnútorného predpisu AVF číslo 2/2023 štruktúra podpornej činnosti audiovizuálneho fondu na rok 2024 a návrh na vyhlásenie výzvy číslo 9/2024. Následne bod 9. Informácie riaditeľa audiovizuálneho fondu o zámere vstupy do zmluvného záväzku so Slovenským ústavom a bod 10 je rôzne. To je za návrh takémuto programu, tak ako som ho prečítala. Ďakujem. Pani Tatarová. Áno, ďakujem. Súhlasím. Ďakujem, pani Švecová. Áno, súhlasím. Ďakujem pekne, takže konštatujem, že program dnešného zasadnutia sme schválili. Ešte predtým, ako prejdeme k bodu 1, tak chcela by som teda ešte sa vrátiť k tomu pôvodnému bodu 1, ktorý sme vypustili, tak len nech to tu ešte raz odznie, že teda dohodli sme sa, že tento bod presúvame na nasledujúce zasadnutie rady s tým, že budeme hlasovať v tajnej voľbe. 14.90. Áno. 11. S tým, že budeme hlasovať v tajnej voľbe a v zásade, keď bude niekto pripojený formou online, tak nebude sa môcť účastniť hlasovania. Predsedníčka rady audiovizuálneho fondu. Čiže to nie je každého povinnosť sa zúčastniť? Je, ale to, keď chce hlasovať, musí byť fyzicky prítomný. Teraz povinnosť, že či to musí byť fyzicky, alebo môže byť aj online. Či sa musí zúčastniť hlasovania? Ja som dal návrh, pani podpredsednička, na prezenčné, nie kombinované. To znamená, že by nemala byť ani možnosť online, ale môžeme sa aj dohodnúť, že bude možnosť, ale bude tajná. Ja som navrhol prezenčné rokovanie. Čiže celkovo prezenčné celé rokovanie. Nie len akože prezenčné rokovanie. Nie, prezenčné rokovanie. Aby som teda držal to, čo som povedal. Ale môžeme sa o tom baviť. Dobre. Je to logické. Dáme na to diskusiu. Fyzická prítomnosť je dôležité. Vieme to nezmyselne, teda nie nezmyselne, ale vieme si odsúhlasiť to, že nasledujúce zasadnutie bude realizované iba prezenčnou formou. Áno. Dobre, v tom prípade môžeme prejsť na bod 1 programu, čo je informácia o činnosti dozornej komisie audiovizuálneho fondu. Dobrý deň, vítajte na zasadnutí rady a informácie o činnosti dozornej komisie. Dobrý deň prajem všetkým. Čo sa týka činnosti dozornej komisie, tak dozorná komisia na poslednom zasadnutí 24.9. V podstate pokračovala v pláne a v tých bodoch rokovania, ktoré boli naplánované. To znamená schválenie vnútorného predpisu rokovacieho poriadku dozornej komisie, ktorý sme schválili v znení, tak ako bol následne uverejňovaný. Pokračovala kontrola projektov Dve slová ako kľúč. Spiace mesto prijímateľa Filmworks Studio s tým, že táto kontrola bola, to sme v danom čase ukončili, tým, že sa vyhotovila na ďalšom rokovaní dozornej komisie budú schválené záznamy ukončení z kontroly. Tu treba ale povedať, že po rokovaní časové nadväznosti niekoľko dní, neviem to presne teraz uvieť, lebo sme tu dostali tú informáciu z fondu a boli doplnené nejaké písomnosti zo strany tohto prijímateľa Filmworks Studio SRO. To znamená, že dostali sme ich mailom asi niekoľko dní dozadu, takže budeme sa k tomu ešte zaujímať stanovisko, lebo ešte ich musíme preskúmať. Napriek tomu, že sme tú kontrolu ukončili, tak budeme vtedy hľadať tieto dokumenty vo vzťahu k tomu prijímateľovi. Následne ďalej začali sme kontrolu vyúčtovaného podielu fondu z príjmov z obchodného zhodnotenia 3 podporených projektov. Tam neviem, či viete, aké sú to projekty, o ktoré sa jedná. Sú to prijímatelia projekt Invalid, prijímateľ Azimu Production, Peribaba 2 lety, prijímateľ Jakovisko Tomírov a máme, čo sme chceli. Prijímateľ B-Production SRO. Tam pán tajemník fondu, respektíve fond nám pripravil kompletnú dokumentáciu k tomuto vyúčtovaniu.
A tieto vyúčtovania sme začali vykonávať túto kontrolu. Jednotliví členovia sa teda principiálne rozhodli, kto bude referovať vo vzťahu k tomu, respektíve nešlo tam k rozhodnutí, ktoré budú prekontrolované. A myslím, že musím povedať, že kancelária fondu predložila úplné podklady. Tam nemáme čo dokázať, lebo tie podklady pripravujú samotní prijímatelia vo vzťahu k tomu konečnému zúčtovaniu z toho obchodného zhodnotenia, takže tam bude sa pokračovať v tomto. A ďalej sme prerokovali stanovisko návrhu mimosúdneho vyrovnania, neviem, či bolo už referované. Tam jednoducho bolo prijaté uznesenie, že teda vzhľadom na tú situáciu sme odporúčili rade, aby poverila pána riaditeľa rokovaním o mimosúdnom vyrovnaní stanovačom za účelom vyjednania čo najpriaznivejších podmienok mimosúdneho vyrovnania. A zároveň teda som bol ja poverený, aby som toto stanovisko predniesol na nasledujúcom rokovaní rady. Ďakujem, k tomuto ešte budeme mať samostatný bod, tak potom si k tomu ešte môžeme povedať viac. Veľmi pekne ďakujeme. Máte ešte niečo? Nie, to je všetko. Nie, to je už, ja už teda nemám nič, teda, ak sú na to otázky, tak môžem to povedať. Má niekto teda nejaké otázky? Nie. Tak veľmi pekne vám ďakujeme za informáciu podanú a mohli by sme vlastne rovno prejsť k ďalšiemu bodu, čo je stretnutie členov rádio a dozornej komisie s právnym zástupcom audiovizuálneho fondu politiky mimosúdneho vyrovnania. Opäť tak ako minule vzhľadom na to, že rokovanie sa bude týkať vlastne aj obchodných údajov, aj prebiehajúcich súdnych sporov, tak navrhujem, aby sme tento bod prerokovali v neverejnom režime. To je za tento návrh. Pekne, pani Švecová. Áno, súhlasím. Pani Teterová. Áno, súhlasím. Ďakujem veľmi pekne, čiže konštatujem, že tento návrh sme schválili. Pán riaditeľ, chcem niečo. Pán riaditeľ. Právna zástupkyňa bola pozvaná na poludňu, nečakali sme taký. Počkáme na ňu. Prehodíme. Potom máme komisie. Buď prestávku, alebo Budeme žiadosti. A potom sa vlastne k tomu Ja sa vzdialím. kľudne môžete s nami oskozať, Môžem? vo verejnom režime. OK, dobre. Budeme na miesto. Žiadosti. Žiadosti o Na bod 5. Žiadosť Kerekeštum SRO o zmenu termínu vykupovania zmluvy číslo AVF 378/2023/1.1.2.1 k projektu Smrdina nečisto. Vlastne tu by som len krátke zhrnutie, že s obsahom žiadosti vlastne sme sa všetci mali možnosť sa oboznámiť. Žiadosť je odôvodnená tým, že práca na časozbernom dokumente, teda dokumentárnom filme, je naviazaná na unikátnu komparatívnu štúdiu, akože vedecký projekt napreduje pomalšie, ako sa predpokladalo. A vývoj si vyžaduje viac času a na základe toho projekt, ktorý mal byť vyúčtovaný do 31.12.2024, tak vlastne sa žiada o posun termínu vyúčtovania o 9 mesiacov na termín 30.9.2025. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Môžete vyjadriť? Áno. Nech sa páči. Ja sa domnievam, že v roku, v ktorom boli, na rok, na ktorý boli peniaze poukázané, majú byť zo zákona aj v tom roku zúčtované, z toho môžu byť nepríjemnosti. No, Ingrid, nie je to tak. Poučiť, Tu sú... prečo nie. Lebo Prepáč, môžem sa všade, kde prihlásiť? dostanete zálohu alebo proste finančné prostriedky, tak nech zúčtuje peniaze a nech si budúci rok žiada znovu. Len my nemáme nastavený tak systém na takýto spôsob. Tak ten systém nie je dobre nastavený. Hovorím ja svoj názor. No, možno, že treba sa na to pozrieť tak, že aký typ ako keby grantov audiovizuálny fond ako keby poskytuje. A je možno obvykle, nechcem hovoriť za iné grantové schémy, lebo nepoznám ich až tak dôsledne a skôr ako keby také európske, kde takéto niečo je možné, tak vlastne tie
možnosti alebo podmienky poskytnutia prostriedkov môžu byť menené. Samozrejme za nejakých podmien. A posunutie termínu vyúčtovania je jedna z vecí, ktorá môže byť predmetom zmeny. A obvykle vlastne asi najviac sme mali tých zmien počas korony, ale aj mimo. Ja si pamätám, že aj predtým. Dobre, to bol dôvod, bola korona, ale asi by bolo dobre, keby sa k tomu vyjadrila aj dozorná rada, pretože teraz nie sú žiadne problémy, nie sú ani záplavy, ani korona, ani pandémia. Dohovorím. Takže ja sa domnievam, že peniaze má vyúčtovať v tom roku, na ktorý mu bol stanovený termín a požiadať si zase o peniaze na ďalší rok. To je môj názor. Ja jasné. Môžem do toho vstúpiť? Môžem, hlasím sa, môžem vstúpiť? Zuzana by chcela niečo povedať, Slavka. Žiadanie na jeden a ten istý projekt je vlastne ako keby problematické z hľadiska nastavenia financovania. Že ten systém ako keby funguje inak, ako keď ja neviem, chcete napríklad vydať knihu, nevydáte ju tento rok, ale vydáte ju ako keby budúci. Ja vám rozumiem, ale poučený z prúserov teraz na ministerstve spravodlivosti, kde boli tieto fondy, na tomto zahučali Národný kontrolný úrad, proste to napadol a spochybnil. Jednoducho to sú štátne peniaze, ktoré musia vyúčtovať v tom roku, kedy ich dostali. Môžem konečne do toho vstúpiť? Zúčtovanie prostriedkov fondu smerom k štátnej fondu nie je štátna inštitúcia, je to verejnoprávna inštitúcia, ktorá má skladané ako keby prostriedky. A tak je nastavený ako keby aj systém financovania. Že ak by mal fond fungovať spôsobom, že v roku, v ktorom dostanem peniaze, ich máme aj vyúčtovať, tak by nedokázali filmári ako keby vôbec robiť. To by boli len malé veci, ktoré by sa dali robiť, že veľmi skoro, ale vývoj jedného projektu, však to viete, trvá dlho a ako keby to sa nedá, ako keby, že za jedno. Ja vám rozumiem, ale pokiaľ mi pamäť dobre slúži, som pracovala aj v Slovenskom filme na Kolibe, aj o verejnoprávnej televízii. Máte tu bývalého riaditeľa, bývalého námestníka. To prosto nie, to musíte zúčtovať, to sú štátne peniaze a tie sú sveté v úvodzovkách. Pre Boha, môžeme už konečne rozprávať. Zuzana, oni nás nepočujú. Reálne nás nepočujú. Finančný príspevok, ja volám Slavke. Oni nás nepočúvajú. Fondu na podporu audiovizuálnej kultúry, tak oni sa v zmysle zákona považujú za použité na daný účel. Prihlas sa. To znamená, že audiovizuálny fond nemusí vo vzťahu k ministerstvu každý rok to, čo ako keby nie tak vrátiť naspäť do štátneho rozpočtu. To znamená, audiovizuálny fond na tomto osobitný režim. My sa tu celý čas snažíme niečo povedať, ale vy nás vôbec nepočujete. Teda dotácie, ako sú poskytované a zároveň vlastne je to aj v súlade s pravidlami štátnej pomoci, máme notifikovanú schému, že tento systém... Pani Šňanský sa... Áno. Môžem sa v tejto súvislosti opýtať, nemám presné informácie v tomto, ale beriem to tak, že principiálne by to malo byť tak, že tie peniaze, keď sa raz pridelia na nejaký projekt, tak v danom schválenom termíne by sa mali vrátiť. Aké sú skúsenosti na fonde? Koľko projektov, povedzme, sa zvykne takto žiadať o predĺženie, naťahovanie termínu? Je to bežné pravidlo, alebo je to výnimka skôr? Takmer na každom zasadnutí rady riešime jednu, dve žiadosti, niekedy aj viac. Čiže akože naozaj, keď sú objektívne dôvody, tak je bežnou praxou, že rada samozrejme posúdi každú jednu tú individuálnu žiadosť a pokiaľ sú objektívne dôvody, tak tú žiadosť väčšinou schváliť. Bol by som za to, keby sme to brali tak, že je to zákon, že to musíme zúčtovať k tomu termínu, teda tí tvorcovia, ale samozrejme, že je to výnimočný, toto je produkt, alebo celý ten proces, to nie je naozaj linka, ktorá sa spustí a zastaví. To znamená, že o to viac by sme potom mali posudzovať tie dôvody, aby boli naozaj vážne a pochopiteľné. Napríklad konkrétne ja chápem tohto pána režiséra, že to je úplne pochopiteľné. Hej, ale... Haló. Snažíme už ako pomerne dlho niečo povedať, obidve. Zuzana. Teraz nebolo vás počuť, prepáčte. Takže preto som Toto online to je.
Haló, tam v tej miestnosti. Počujete nás? No, už počujeme. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja sa chcem pridať k Slávke a k Ivanke. Prepáč, dohovorím, lebo my sme nevedeli, že si nepočula. Takže len... Ja som počula všetko. Ingrid, ja som počula všetko, ale vy ste nás nerešpektovali a nepočuli zrejme. Preto ste nás nerešpektovali. Aby sme si nedovolili, aby sme vás nerešpektovali. Zuzana, Ingrid, hovorím, asi ste nás nepočuli, tak prosím, teraz nás rešpektujte. Ďakujem. Ja som sedela dlhé roky v Proslovákii a vo všetkých komisiách, ktoré ministerstvo po roku 89 v podstate zriadilo. A tam bolo jasné, že ide o štátne peniaze a tie sa museli vlastne v tom kalendárnom roku vyúčtovávať. Audiovizuálny fond vznikol práve preto, že vyšiel v ústrety filmárskym potrebám, kde sa nedá proste naplánovať filmová akcia alebo filmárenie v jednom kalendárnom roku. Čiže naše peniaze plynú v podstate na základe zmluvy, ktorá je podpísaná medzi realizátorom a fondom, podľa toho, aký harmonogram práce si určil, kedy si určil, že skončí nakrúcanie, kedy si určil, že skončí v podstate premiérou a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tieto peniaze sa nevyúčtovávajú v rámci jedného kalendárneho roku práve preto, že je to filmová činnosť a že tento audiovizuálny fond je len z časti krytý peniazmi z Ministerstva kultúry, ale nie je to štátny fond. Hej. Je rovnaký, ako sú medzinárodné fondy, kde takisto tieto harmonogramy prechádzajú z roka do roka. Hej. A jednoducho vychádzajú v ústrety filmárskej práci. Práve preto ten fond bol zriadený, aby sa nemuselo účtovať v rámci teda nejakého kalendárneho roku. Treba si uvedomiť, že peniaze, z ktorých fond čerpá na dotácie, nie sú len štátne, ale sú predovšetkým teda aj z transmisií, z vysielateľov súkromných a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom má svoj presný reglement, svoj zákon schválený ústavným zhromaždením, aby takto fungoval. A posledná vec, Národný kontrolný úrad NKÚ práve prešiel kompletne všetky naše účty, pretože sme boli nejakým spôsobom obvinení. A NKÚ v podstate až na nejaké maličkosti nenašiel žiaden problém vo fungovaní fondu. Takže NKÚ schvaľuje tento druh v podstate prechádzania financií z roka na rok. Treba si prečítať celý reglement audiovizuálneho fondu a zákon o audiovizuálnom fonde, prečo a ako to takto je. Proste peniaze sa nevyúčtovávajú za jeden kalendárny rok. Ďakujem. Ďakujem a ja veľmi rada si to prečítam, veď ide nám o spoločné. Dobro. Ešte je podstatné povedať k tomuto projektu, že je to časozberný dokument. To znamená, že oni skutočne nedokážu úplne ovplyvniť tie situácie, ktoré sa udejú. Alebo nenapádali. Ja som hovorila všeobecne, že som tu čítala. Nie, jasné, ja tomu rozumiem, hej, len sa musíme baviť o tomto projekte v konečnom dôsledku. A tam ja to čítam tak, že je tam problém práve kvôli tomu, že a ešte obzvlášť, keď je to dokument, že tam ťažko ovplyvniť tú dobu nakrúcania. Ja tým filmárom nemienim komplikovať život peniazmi, ale ide o to, že som tu nová a rada sa nechám poučiť, ale rada by som bola, ak sme boli krytí a veci boli na poriadku. Takže ďakujem. Môžem teda prečítať návrh uznesenia, ak sa už nikto nechce vyjadriť. Takže Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje žiadosť prijímateľa Kerekešvili SRO o termínu vyúčtovania projektu Smrť na nečisto z 31.12.2024 na 39.2025. Zároveň rada poveruje podpredsedničku rady a riaditeľa uzatvorením dodatku k zmluve číslo AVF 378/2023/5
1.2.1. Čiže kto je za návrh tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Pani Švecová? Áno, súhlasím. Ďakujem pekne. Pani Tatarová? Súhlasím. Ďakujem. Keďže všetci boli za, tak proti nie, tým pádom nikto ani sa nikto nezdržal, takže konštatujem, že návrh tohto uznesenia sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Môžem sa opýtať, máme tu už pani právnu zástupkyňu, alebo ešte máme čas na ďalší bod? Dobre, v tom prípade sa vrátime naspäť k bodu 2. Dobrý deň. Zasadnutia rady s tým, že sme si odsúhlasili, že pôjde o neverejné rokovanie, čiže poprosím. Ďakujem. Môžeme sa presunúť k ďalšiemu bodu, bod 3, čo je návrh riaditeľa na poskytnutie finančných prostriedkov fondom a následné rozhodnutie rady. Tým, že sme stále v neverejnom režime, takže... Čiže v rámci bodu 4 sa budeme zaoberať žiadosťou Fabres SRO od termínu vyúčtovania zo zmluvy číslo AVF 76/2021/6/1.1.2, ktoré použila som s dobrým komunistom. Len krátko zhrniem, že žiadosť je odvodnená tým, že harmonogram realizácie projektu bol negatívne ovplyvnený viacerými okolnostiami, napríklad projekt nezískal podporu Maďarského filmového fondu, nepodarilo sa požiadať o podporu z Eurimážu ani z programu Média. Projekt mal byť vyúčtovaný do 31.1.2025 a žiadateľ žiada o posun termínu vyúčtovania do 31.3.2028. To znamená zhruba o 3 roky a 2 mesiace. Čiže otváram rozpravu k tomuto bodu. Ešte aby sme vedeli, že to ide o televízny, štvordielny televízny projekt. Ja som to možno trošku rád nejak komentoval. Na základe vlastne protokolu Najvyššieho kontrolného úradu, v ktorom fondu vytýkali príliš vysoké záväzky. Toto je projekt, ktorý vlastne nepreukázal nejakým spôsobom žiaden pokrok za tie takmer 4 roky. Tam sú vlastne, dostali na tento projekt 30 000 od fondu na vývoj predchádzajúcich žiadostí, ktoré vyúčtovali. Za tie boli napísané scenáre a bola uhradená vlastne prvá splátka vo výške 40 000, celkovej sumy 400 000. Čiže 360 000 ešte ostáva ako záväzok fondu. V prípade súhlasu s predĺžením ešte o ďalšie 4 roky, čiže vlastne celková doba realizácie sa natiahla na 7 rokov, tak vlastne fond stlačí pred sebou záväzok ešte 360 000 nevyplatených. Čo je situácia, kedy by tie peniaze mohli byť použité na podporu iných projektov, ktoré sú aktuálne pripravené k realizácii, lebo vlastne od toho roku 2021, kedy bola žiadosť podaná, tak nepredložili nič nového, ak neberiem do úvahy to, že vlastne naopak odstúpili niektorí považovaní producenti z produkcie. Nechcem ani spochybňovať to rozhodnutie v tom roku 2021, len nebýva úplne obvykle, že vlastne televízne projekty, alebo respektíve je zvyk, že televízne projekty najprv podporia televízni vysielatelia, až potom do nich vstupuje audiovizuálny fond. Na rozdiel od kinematografických filmov, kde to je opačné, že najprv fond to podporí a následne televízie. Čiže keď to zosumarizujem, nič nového vlastne žiadatelia nepredložili, len žiadajú o odklad do ďalšie takmer 4 roky. Pani Švecová, chceli ste sa vyjadriť? Hej, no ono to ale tak úplne nie je, to nie je do roku 28, pretože vlastne ako tam je napísané, že prvá splátka by bola 25.2026, takže to je trošku inak. A ten projekt, pokiaľ dobre vidím, tak je to spolupráca aj s Arte a s Betafilmom a s Film Collective, takže akoby sú tam pripravení aj producenti. Tak vlastne akoby tomu úplne nerozumiem, ako to je. Lebo sa mi to zdá trošku inak. Ja by som len na to odpovedal. Áno, tí producenti, ktorých spomínate, tak boli vlastne priložené potvrdenia z roku 2021 pri podaní žiadosti.
preverovali sme niektoré tie skutočnosti a v súčasnosti už nie sú aktuálne a nové potvrdenia vlastne žiadateľ nepredložil. Čiže stále sú tam len tie, ktoré boli v roku 2021. Mhm. Tá prvá splátka bola určite uhradená, pretože v protokole je, že nebola uhradená, pretože mali doložiť. Podľa zmluvy sme to pozerali. Podľa zmluvy možno, ale v protokole nie je napísané. Áno, Richard má pravdu, ešte nebola. Pretože oni museli doložiť potvrdenie, že prečo 60% a podľa mňa nebolo zaplatené z tých 400 ešte vôbec nič. To viem, to nespochybnujem. Ja hovorím to, čo mi hovorí systém. Je to tak? A ak by bola vyplatená, tak tam 100% musí administratorka napísať dátum, kedy to bolo vyplatené. Takže vyplatené. Vlastne 400 000 je v tejto chvíli. Takže 400 000 je blokovaných. Je to dosť veľká suma, ktorá sa dá použiť na nejaké iné projekty a žiadateľ, keď získa spolufinancovanie, tak môže požiadať opakovane. Tam je veľký predpoklad, že asi by tú podporu dostal. Áno, však ten projekt bol vtedy veľmi dobre hodnotený, to v tých hodnoteniach vidieť. Tak nepodporili plnou sumou. Áno. Dobre, čiže pán riaditeľ, z vášho pohľadu by odporúčite predĺženie, alebo... Ja neodporúčam predĺženie, lebo naozaj to je 400 000, ktoré sa môžu použiť v budúcom na dobre aktuálne pripravené projekty. Tento nie je pripravený tak, že by mohol ísť do realizácie. To, že sú tam navrhnutý odklad splátok na rok 2026, nie je žiadna záruka, že dovtedy sa potvrdí zabezpečiť spolufinancovanie. Zuzana sa hlasí. Zuzka. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa chcem spýtať teda, ako nebolo preukázaných tých 60% na to, aby sa vyplatila prvá splátka? Nebolo, pretože tam je celkový rozpočet vlastne 3,5 milióna. Ešte by som možno... No, ešte by som rada pokračovala, pán riaditeľ, a možno, že mi na to hneď aj odpoviete. A chcem sa spýtať, a ten projekt čerpal z tej mimoriadnej dotácie minulý rok na covidové a inflačné výdavky? Nie, nečerpal, lebo len tie 3 dní. To bola tedy podmienka, že museli byť aspoň 3-20 dní nakrúcaním. Čiže toto sa nezačalo, že vôbec nakrúcať? Toto sa nezačalo s nakrúcaním a nečerpal mimoriadnu dotáciu. Jasne. Ale to 3 roky tam sedí 400 000. 3 roky sedí 400 000, hej, na zadku. A potom sa hovorí o tom, že fond nemá peniaze. Ešte by som doplnil, že medzi tým vlastne expirovala aj registrácia v programe 5 na tzv. Vrátky. Ale dali novú žiadosť teraz. Je nová žiadosť. V 24. podaná, to som pozeral. No. Nie je to v tom zoskupení ešte zaradené, ale je určite podaná nová žiadosť už s iným rozpočtom nejakým. Chce sa ešte niekto vyjadriť k tomuto bodu alebo môžeme rozprávu uzatvoriť? V tom prípade prečítam návrh uznesenia, o ktorom budeme následne hlasovať. Čiže návrh uznesenia je Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje žiadosť prijímateľa Fabres s.r.o. len termínu vyučtovania projektu Žila som dobrým komunistom z 31.1.2025 na 31.3.2028. Zároveň rada poveruje podpredsedničku rady a riaditeľa uzatvorením dodatku zmluvy číslo AVF 76/2021.6/1.1.2. Že kto je za návrh tohto uznesenia? Hlasuje sa o schválení. Tam hlasujeme stále o... Čiže kto je za návrh tohto uznesenia? Ďakujem. Zuzka. Ja sa zdržujem hlasovania. Ja by som ten film rada videla v pilot series, ale teda ten 4-dielny seriál, ale toto nie sú podmienky. Ďakujem pekne. Zdržujem sa. Ja som za. Dobre, čiže
Áno, online zatiaľ máme odhlasovaných, čiže my sme odhlasovali za. Teraz kto sa zdržiava hlasovania? Tým pádom mi vychádza, že nikto už nie je proti, takže konštatujem, že návrh uznesenia sme neschválili. Môžeme sa následne presunúť vlastne na 6 programu, to je žiadosť Vandal Production SRO o zmenu rozpočtu do zmluvy číslo AVF 118/2023 pomôčka 2/1.5 projektu Vlny. Žiadosť sa týka navýšenia rozpočtu projektu, konkrétne úpravy prílohy číslo 2 k zmluve, čím by sa vlastne mal navýšiť rozpočet z 3 419 212 000 eur na 4 655 314 eur aj 2 centov. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu, ak sa chcem vyjadriť. Ja by som to len vysvetlil, že vlastne je povinnosťou pri zmene celkového rozpočtu o 20%, či nahor alebo nadol, vlastne pripraviť dodatok. Toto navýšenie rozpočtu vlastne prišlo zo strany majoritného českého producenta. Film bol odpremierovaný v auguste, takže tam ťažko k tomu niečo namietať. Ja tomu nerozumiem, že ako sa 2 mesiace po premiére môže zmeniť celkový rozpočet projektu. Pravdepodobne, neviem, buď to opomenul žiadateľ, neviem. Môžem sa spýtať, ja nie som producent, ale chcem sa spýtať, že keď sa navýši rozpočet, tak sa vlastne zníži návratnosť peňazí pre fond. Je to tak? Akože logika mi to hovorí, hej? Je to tak, zníži sa podiel verejnej podpory. Áno, pretože vlastne to je nesmierne úspešný projekt, má skutočne desiatky tisíc divákov a jednoducho sa mi toto zdá také veľmi zvláštne gesto. Ale to nie je gesto, to je navýšenie rozpočtu na strane českého producenta, ktorý zjavne mal nejaký plán pôvodný, ako bude ten rozpočet vyzerať, ale po doúčtovaní projektu zjavne ten projekt stál viac. Asi predpokladám, že samozrejme si to aj nejakým spôsobom tie peniaze niekde získali. Každopádne náš producent je koproducent v tomto prípade, respektíve koproducentka, a ona vlastne akoby to musí mať zosúladené s tým českým. Jasné. To sa nás netýka, tá výška rozpočtu v podstate. My ju nemôžeme odmietnúť. Arti, vy ste dostali v Prahe tiež žiadosť o nejakú zmenu celkového rozpočtu tohto istého projektu? Ale áno. Áno, ale my tým, že vlastne akoby oni nič nevracajú, samozrejme, bohužiaľ, tak vlastne ako tomu českému fondu len sa zníži ten podiel tej verejnej podpory a vlastne nič iné to neznamená. Zhoršie by bolo, keby sa navyšoval. Toto bolo podporené v programe Minority, čiže v programe 1.5, a tá podpora tam bola necelých 100 000, takže je to fajn, že dostali tie peniaze, ale na druhej strane nejak výrazne to neovplyvní podiel fondu z budúcich výnosov. Dobre, ak už nikto nechce nič v rámci diskusie povedať, tak prečítam návrh uznesenia. Ja som jednu vetu povedal, na to nebolo počuť, že inflácia zvýši aj vyúčtovanie toho producenta. Čo s tým nemôžete rátať. Áno, že to pravdepodobne prejšie na to po vyúčtovaní nákladov, že môže dodatočne vyššie. A v Čechách ide inflácia vyššie. Áno, to bol vlastne historický. Objektívne. Takže prečítam návrh uznesenia, čiže na základe žiadosti prijímateľa Vandal Production SRO o aktualizáciu výšky rozpočtu uvedeného v zmluve číslo AVF 118/2023 pomôčka 2/1.5 na projekt Vlny, Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje žiadosť prijímateľa
a zároveň poveruje predsedničku rady a riaditeľa uzatvorením dodatkov uvedené zmluve. Čiže kto je za návrh tohto uznesenia? Ďakujem pekne, pani Tatarová. Som za. Ďakujem, pani Švecová. Som za. Ďakujem pekne, čiže všetci členovia boli za, tým pádom nikto nehlasoval proti, ani sa nikto nezdržal hlasovania, čiže konštatujem, že návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom je informácia o činnosti audiovizuálneho fondu v období medzi zasadnutiami a kontrola plnenia úloh a uznesení. Toto prosím pána riaditeľa, aby na to informoval. Ako skúsim vysvetliť. Kancelária fondu pripravila návrh štruktúry podpornej činnosti pre rok 2025, ktorý vlastne sme 10. oktobra odoslali členom rady a ešte do konca týždňa, najneskôr do konca týždňa to odošleme aj vlastne zástupcom profesných združení a organizácií do externého prostredia na pripomienkovanie, s tým, že radi by sme im dali termín na pripomienkovanie do 31. oktobra, aby sa to následne mohlo prerokovať a predložiť na nasledujúce zasadnutie rady. K návrhu sa zatiaľ vyjadrili zástupcovia vysokých škôl zameraní na audiovizuálnu tvorbu, teda Filmová fakulta VŠMU a Akadémia medických umení v Banskej Bystrici a zástupca Asociácie pre zelené filmovanie. Následne sme vykonali obhliadky potenciálnych kancelárskych priestorov na Panienskej ulici Štetinovej, Rádlinskej a Štúrovej, ale bohužiaľ, aj keď ide o veľmi zaujímavé priestory, tak nezodpovedali úplne parametrom, ktoré fond nastavil a ktoré potrebuje, takže zatiaľ ešte bez výsledku. To je súvislosti s tým, čo som informoval na predchádzajúcich rokovaniach. Potom 9. oktobra fond informoval Ministerstvo kultúry o spôsobe prijímania žiadosti a používaní štátneho jazyka. V súvislosti s prípravou novely zákona o štátnom jazyku je vplyvu na administratívne procesy fondu. Po konzultácii vlastne so zástupcami Ministerstva kultúry sme sa zhodli v tom, že by to nemalo nejak zásadne ovplyvniť doterajšiu administráciu žiadostí a prípadne zvýšenie nákladov. Ale na druhej strane zase si vyžiadalo Ministerstvo kultúry informáciu o vplyve tzv. Konsolidačného balíčka, to je dane z finančných transakcií na fond. A v tomto prípade bohužiaľ odhadujeme, že vzniknú dodatočné náklady pre fond, dodatočné prevádzkové náklady v roku 2025 v sume približne 35 až 40 tisíc eur. Je to z toho dôvodu, že fond vlastne poskytuje veľké množstvo dotácií v malých sumách, ktorá vlastne každá tá transakcia bude spoplatnená. Čiže keď by sme to premietli do tohto roku, tak v tomto roku by sa to na základe tej transakčnej dane by mal fond náklady zhruba na úrovni 28 až 30 tisíc. A pre budúci rok sa očakáva to vlastne aj kvôli tomu, že vlastne sa navyšuje výdavky na podporu priemyslu, tak je tam očakávaný náraz nákladov 35 až 40 tisíc. To je už celkom slušné číslo, ešte aj keď beriem do úvahy tie ďalšie náklady, o ktorých som informoval naposledy v súvislosti vlastne s preúčtovaním nákladov na odmeny odborným komisiám. Ďalšie, dneska vlastne odoslal fond dúfam, že záverečné pripomienky k schéme štátnej pomoci pre audiovizuálnu kultúru, audiovizuálny priemysel. Uistili nás protimonopolného úradu, že vlastne v najbližších dňoch by mali vydať finálne stanovisko. Bolo to už vlastne druhé kolo pripomienok, takže ide to v mierne zrýchlenom procese v porovnaní s jarou tohto roku. To ale znamená, že do doby, kým nám neoznámia schválenie a nepríde číslo schémy štátnej pomoci, tak vlastne pozastavené uzatváranie všetkých zmluv zo strany fondu a podpisovania zverejňovania. Našťastie sa to týka len pár žiadateľov v oblasti podpory priemyslu, kde vlastne splnili
podmienky vyúčtovania, ale musia bohužiaľ čakať. Nie sú to nejaké dlhé lehoty a nie je veľa. Čiže toto je aktuálna informácia, že dnes tento fond odoslal. A potom už len také drobnosti. Včera sme vykonali administratívnu kontrolu pre program 5 v priestoroch adaptovaného televízneho štúdia k seriálu Dunaj k vašim službám. Kde sme skonštatovali, že vlastne prebieha to nakrúcanie v súlade s oznámenými informáciami. A to je asi všetko tak najpodstatnejšie. A posledná vec ešte, Najvyšší kontrolný úrad odoslal správu o výsledkoch kontroly v audiovizuálnom fonde do výboru Národnej rady pre kultúru a médiá. Zatiaľ ešte nie je známy termín prerokovania. Tam by som sa rád ohlásil, že by som chcel byť ako zástupca fondu pri prerokovaní tejto správy. Čiže, ale nie je termín ešte stanovený. A ešte teda k 8.2, to je kontrola plnenia úloh a uznesení, tak z ostatného rokovania rady v podstate vyplynuli len povinnosti zverejnenia novelizovaných vnútorných predpisov, ktoré boli schválené na poslednom zasadnutí. To fond vlastne kancelária zverejnila na svojej webovej stránke. Ďakujem veľmi. Akcie o činnosti Slovenskej filmovej agentúry dnes budeme mať, alebo... Čakáme na pani Bielikovú. Však prípadne pán riaditeľ nesedá, lebo keď sa nám povedá pani Bielikovú, tak môže pokračovať nech. No, tak ja to prečítam. Činnosť Slovenskej filmovej agentúry pri audiovizuálnom fonde, takže vlastne kolegyne pripravovali grafiky stánkov v Bombay a v Londýne, kde sa zúčastnia osobne na prezentácii podmienok pre podporu priemyslu v Slovenskej republike. Ďalej pripravovali pre tieto účely reklamné produkty, nejaké pašty a zápisníky. Pripravovali stretnutia v Bombaji s relevantnými producentami a s tým súviselo vlastne vybavovanie víz do Indie, zabezpečenie ubytovania a letenia. Ďalej koordinujú žiadosť o grant COST ohľadom udržateľných princípov nakrúcania a zber dát. A potom vlastne prebiehala bežná komunikácia s zahraničnými producentami, respektíve potenciálnymi záujemcami o nakrúcanie na Slovensku. Takisto vlastne doplňali prezentáciu materiálu na sociálnych sieťach, aktualizáciu webovej stránky, komunikácia s združením medzinárodných fondov ohľadom prednášok a valného zhromaždenia v Bruseli, ktoré sa uskutoční v decembri, a Európskej konvencie o koprodukcii seriálovej tvorby. Ďalej prebiehala koordinácia rámcovej zmluvy, k tomu sa dostaneme so Slovenským filmovým ústavom k podujatiu na Berlinále. A príprava plánu podujatí na rok 2025, to je rada IUFSN. Stretli sa kolegyne s fotografom Tomášom Holíkom kvôli zadaniu napotenia doplnenia lokácií do databázy fondu. Tento pripravoval už aj predtým. Čiže toľko to, len najbližšie vlastne čaká kolegyne účasť na producentskom veľtrhu v Indii. Tam sme sa dohodli v tom, že vzhľadom k tomu, že zatiaľ je to druhá účasť po roku. Po prvom roku zatiaľ nemáme relevantný výstup z týchto podujatí, čiže navrhol som, že aby sa to možno obmedzilo na účasť raz za 2 roky. Odsúhlasené to bolo v tomto roku na základe toho, že je to so spoluúčasťou slovenského konzula v Indii, ktorý vlastne finančne spolu zabezpečil náklady na ten salón. Čiže toľko činnosti agentúry. A nechce na pána riaditeľa nejaké otázky?
To budú rôzne potom. Okay. Ďakujem pánovi riaditeľovi. Môžeme sa teda kontinuálne presunúť na ďalší bod. To je návrh na zmenu a doplnenie vnútorného predpisu audiovizuálneho fondu číslo 2/2023 štruktúra podpornej činnosti audiovizuálneho fondu na rok 2024 a s tým súvisiaci návrh na vyhlásenie výzvy číslo 9/2024. Tu by som poprosila pána riaditeľa, aby nám vlastne predstavil zmeny navrhované. Inak štruktúre podpornej činnosti a jedno. Táto zmena vyplýva jednak z dvoch skutočností, že po konzultácii vlastne ide o výzvu k podprogramom na podporu študentských filmov vysokých škôl a podprogram 2.2, čiže podpora distribúcie. Ale predovšetkým vzhľadom k tým festivalov. Predovšetkým k tým študentským filmom tam prebehla konzultácia, ako som spomínal, a vlastne navrhli posunúť termín, tak ako je uvedený, čiže od 11. novembra do 25. novembra. Ak by sme to nechávali na schválenie štruktúry podpornej činnosti na najbližšej rade, tak vlastne bolo by to už schválené až po začiatku tejto výzvy, čo mi prišlo nie úplne asi v poriadku. To bol jeden z dôvodov. A druhý dôvod bol vlastne ten, že nebolo úplne logické, aby v štruktúre podpornej činnosti pre rok 2025 začínala výzvou, ktorá je datovaná v roku 2024. Ja viem, že to bolo aj doteraz tak, ale nevedeli mi to ani predchádzajúce vedenia vysvetliť argument, že ide vlastne o náklady roku 2025. Neúplne obstojí, pretože náklady roku 2025 sú všetky jesenné výzvy, nielen táto. Takže preto sme to navrhli vlastne zaradiť ešte ako poslednú výzvu v roku 2024. Ale bola to vždy ako výzva 1, to znamená, že teraz sa v 25. čísla tých výziev posunú? Nie, neposunú sa čísla výziev. Ako jednotka bude, číslo 1 bude technicky určené na podávanie prihlášok na podporu priemyslu. Dobre. Lebo už sú žiadatelia zvyknutí, že to je vždy nejaká 5 výzva, 7 výzva, že vedia si zaradiť tie veci. To si vedomí, čiže to sme nemenili. Ako náhle sme to posunuli, tak je to zlé. Preto aj toto je výzva číslo 9, pretože číslo 8 nebola síce výzva, ale je to momentálne určené na prihlasovanie na priemysel, prihlasovanie registrácie a žiadostí. Čiže nemohli sme tam dať 8, je to tohtoročných. Pre budúci rok bude na ten priemysel určená jednotka, aby sa neposúvali všetky tieto výzvy. A prečo tá 5 doteraz vlastne v tom zozname tých výziev nikdy nebola? Ja si to teda nepamätám, lebo teraz keď mám tú štruktúru otvorenú. Ono to ani nie je výzva, totiž to je celoročne otvorený vlastne. Čiže sa to tak formalizovalo. Len formálne v informačnom systéme sme tomu museli prideliť nejaké číslo, čiže je to číslo 8, ale nie je to skutočne. Ja by som sa tu vlastne chcela opýtať, či považujeme za potrebné túto výzvu číslo 8 tu uvádzať v štruktúre podpornej činnosti, pretože ono to nie je tak klasická výzva v zmysle zákona, ktorá je vlastne zverejňovaná v súvislosti s podporou audiovizuálnej kultúry. Čiže aby to nepôsobilo zmätočne. Rozumiem pánovi riaditeľovi, že už to má technické označenie pre tú pečku je 8/2024, takže budeme mať teraz výzvy zverejnené 1 až 7 a potom až výzva 9. Ale tak... Dobre, a potom v tej novej štruktúre ale chcete, aby ten priemysel bol ako výzva 1, že už aby sa tam ten priemysel takto písal? No, buď to bude tak, alebo to bude od dvojky začínať, pretože jednotka bude v informačnom systéme pridelené na prihlasovanie. No, aby sme aj my vedeli, keď náhodou sa nás niekto opýta, že vlastne jednotka výzva. No, zatiaľ to je v tom návrhu tak uvedené, ale je to možno na diskusiu. Či tam chceme uvádzať tú výzvu 8/2024, keď de facto to nie je výzva a je trochu aj zvláštne, že je obsah. Ja súhlasím s Ivankou a ja si myslím, že ten priemysel by sa nemal ako špeciálna výzva uvádzať, pretože ten priemysel je celoročná výzva pre producentov, ktorí majú koprodukčné vzťahy a vyrábajú v podstate filmy na Slovensku a preinvestovávajú tí zahraniční koproducenti filmy na Slovensku. Z toho sú tie peniaze z priemyslu hlavne teda. Takže ja neviem, treba nájsť na to možno nejaké
ako lepšie zaradenie, alebo ako máme celoročné výzvy, alebo niečo podobné, ale ako špeciálna výzva teraz sa mi tiež zdá, že to nesúvisí s tými ostatnými výzvami, kde sa ľudia uchádzajú so svojimi projektmi o dotácie ako konkrétnych diel. Je to zbytočne vpredu. No to je jedno, lebo je to celoročné, to začína 1.1., končí 31.12., ale v tej tabulke tých termínov na predkladanie žiadosti to podľa mňa môže byť formálne v budúcom roku. Takto keď sa bavíme o budúcom roku, tak to je vlastne len technické označenie, pretože to nepodlieha žiadnemu hodnoteniu, žiadnej odbornej komisii, je to vlastne po splnení nejakých náležitostí automaticky, sú im pridelené tie dotácie na priemysel, len musia byť v informačnom systéme pod nejakým číslom vlastne zaradené. Sme to navrhli ako jednotku, aby sa nemenilo poradie ostatných zaužívaných. A pre tento rok tam bola pridelená 8, lebo sa predpokladalo, že už vlastne nebude ďalšie číslo. Tým, že to chceme prehodiť, tak vlastne 9 by bola výzva a 8 je len technické označenie. Dobre, čiže tú výzvu 8 teda chceme uvádzať všetky, ktoré podporné činnosti Hlavička je, že termíny riadnych víziev pre predkladanie žiadosti, stále to pasuje aj na priemysel, o poskytnutie finančných prostriedkov fondu v roku 2024, tohto ročne. Stále mi to všetko pasuje, že tam môže byť aj ten priemysel, len v tom poslednom stĺpci forma podpory bude napísané filmový priemysel. Alebo niečo, Lebo ak nám to vypadne, preto vám to Ivanka hovorí, že ak nám to vypadne, tak sa to číslovanie víziev celé posunie. Nie, ono by sa akože neposunulo, len by nám... Posunulo, lebo jednotka výzva, čo teraz tu vidíte, to je to, čo navrhuje pán riaditeľ, že aby už teraz bola 9. Len Ivanka teraz hovorí o tomto, nie o tom budúcom roku, vieš, že Ivanka teraz hovorí, že či teraz to nebude tak, že by tam bola iba 9, že nebude tam 8, aby tá 8 nebola zmetúca, že čo to je. Áno, navyše vlastne... Áno, však teraz tú 8 nedoplňovať, jak hovoríte, ale ako v novej štruktúre počítať s tým, že jednotka bude priemysel. V tom zozname termínov. Že aj v tom návrhu, ktorý nám vlastne zaslal pán riaditeľ, tak ten prvý riadok v rámci tej dvojriadkovej tabulky by sa vypustil. Že sa doplňa v podstate iba tá výzva 9/2024 a celý ten nasledujúci riadok. Tiež nie sú tam priemysel. Pravde, oni sú tento rok rozličné. Preto môže byť to až 9. Čiže môže byť tak, sa vypustil, no. Dobre, s tými ostatnými vlastne zmenami tam sa navyšuje, pán riaditeľ, tá suma, ako sa... Áno, tam je vlastne jednotková suma sa tam navyšuje, to je tých 15 000. To bolo celkový objem alokovaných prostriedkov na podporu študentských filmov a vysokých škôl sa vlastne navyšuje z doterajších 50 000 na 100 000. To bolo na základe požiadaviek vlastne niektorých z vás členov rady v minulosti. A vlastne požiadavka vysokých škôl bola, že navýšiť maximálnu sumu z 10 na 15 000. Je to neobvyklá požiadavka, pretože doteraz respektíve nežiadali ani o tých 10 000. Tie sumy podpory boli nižšie, ale sú si vedomí toho, že keby išli na maximum, no tak bude podporených menej filmov, čiže to si sami proti sebe. Dobre, čiže len niekto posumarizujem, čiže štruktúra podpornej činnosti na rok 2024 sa mení ako keby v troch častiach. Jednak sa navyšuje tá maximálna suma dotácie pod programe 141 z 10 000 na 15 000. Jednak v kapitole 9 v tej tabulke termíny riadnych výziev na predkladanie žiadosti a tak ďalej sa doplňa ten nový riadok, posledný, v ktorom bude uvedená iba výzva 9/2024. A v následujúcej tabulke na strane 27 s názvom Termíny uzavierok pre riadne výzvy na rok 2024 sa tiež doplní nový riadok, kde bude uvedený ten dátum 25. novembra 2024 pre podprogram 141 a podprogram 2. Tak ako nám to pán riaditeľ predložil. S jednou pripomienkou, na ktorej sme sa zhodli. Dobre, tak prečítam návrh uznesenia, o ktorom následne budeme hlasovať, keďže je vnútorný predpis, tak každú zmenu si musíme vlastne ako rada odsúhlasiť.
Čiže Rada audiovizuálneho fondu pripravuje zmenu a doplnenie vnútorného predpisu audiovizuálneho fondu číslo 2/2023, štruktúra podpornej činnosti audiovizuálneho fondu na rok 2024, znení predloženom na rokovaní rady. Súčasne s tým ukladá riaditeľovi, aby zabezpečil zverejnenie aktualizácie vnútorného predpisu na webnom sídle audiovizuálneho fondu. Čiže kto je za návrh tohto uznesenia? Dobre, ďakujem. Pani Švecová? Áno, súhlasím. Tatarová? Súhlasím. Ďakujem pekne, keďže všetci členovia rady boli za návrh tohto uznesenia, nikto sa nezdržal a ani nikto nehlasoval proti. Konštatujem, že návrh tohto uznesenia sme schválili. V súvislosti s návrhom výzvy, ktorú nám pán riaditeľ tiež predložil, tak tam by som len upozornila, že vlastne tým, že sa menil rokovací poriadok rady v nadväznosti na zmenu alebo poslednú novelu zákona o audiovizuálnom fonde, tak rada teraz je povinná pred vyhlásením príslušnej výzvy na predkladanie žiadosti rozhodnúť o celkovej predbežnej sume určenej na podporu žiadosti v rámci tejto výzvy. A robiť tak vlastne na návrh riaditeľa, tak by som poprosila pána riaditeľa, aby nám vlastne navrhol sumy, o ktorých potom budeme rozhodovať, alebo ktoré potom formálne odsúhlasíme. Áno, čiže v tejto výzve číslo 9 podprogram 141, to sú tie školské filmy, navrhujem celkovú alokovanú čiastku 100 000 eur. A pre podprogram 2.2 to je vlastne podpora podujatí spojených s prezentáciou filmov, tak to navrhujem čiastku 350 000. Tých 350 000 je trochu menej v porovnaní s týmto rokom a s predchádzajúcim, vzhľadom k tomu, že vlastne záväzky z predchádzajúcich období sú vo výške 347 000. Len vysvetlím k tomu, že vlastne ide o filmové festivaly väčšinou, ktoré sú usporiadané na Slovensku. Niektoré, je tam možnosť vlastne žiadať o dotáciu na 3 roky. A keďže v minulom období niektorí toto využili, aj bola tá dotácia schválená, tak z toho vlastne vyplývajú záväzky. To je napríklad festival Cinema, tie ďalšie. Aj Košický festival. Košický Magdana. Febiofest. Ale tým pádom samozrejme nemusia žiadať vlastne v roku 25, čiže len sú nejaké ďalšie festivaly, čiže 350 000 odporúčam na podprogram 2.2. Musí to byť zrejme rozdelené, lebo sú 2 podprogramy tejto výzve. Čiže 100 000 na 141 a samozrejme. A 350. Áno, čiže tak ste to aj prezentovali. Áno, ďakujem pekne. Mám niekto nejaké pripomienky k návrhu pána riaditeľa, ktorý prezentoval? Dobre, ak nie, tak prečítam opätovne návrh uznesenia. Čiže Rada audiovizuálneho fondu určuje predbežnú sumu určenú na podporu žiadosti predložených na základe výzvy žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov číslo 9/2024 vo výške 450 000 eur, z toho pre podprogram 141 produkcia audiovizuálnych diel študentov vysokých škôl so zameraním na filmové umenie predbežne určuje sumu 100 000 eur a pre podprogram 2.2 verejné podujatia s účasťou audiovizuálnych diel Slovenskej republike predbežne určuje sumu 350 000 eur. Takže to je do sumy, že nemusí sa rozdeliť celková suma, či? Áno. To je maximálny objem, finančných prostriedkov, ktorý môže byť určený. Takže kto je za návrh uznesenia, ktorý som prečítala? Ďakujem pekne. Pani Švecová. Áno, súhlasím. Pani Tatarová. Som za. Ďakujem pekne, čiže všetci členovia rady hlasovali za, v tom prípade vlastne nikto sa nezdržal, ani nikto nebol proti. Konštatujem, že návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom programu je informácia riaditeľa audiovizuálneho fondu o zámere vstúpiť do zmluvného vzťahu so Slovenským filmovým ústavom. Prosila pána riaditeľa, aby nás vlastne oboznámil s zmluvou, ktorý budeme rokovať.
No, dostali sme vlastne návrh zmluvy od Slovenského filmového ústavu na trojročnú spoluprácu v oblasti spoločnej prezentácie. Týka sa to vlastne spoločnej účasti na zahraničných festivaloch v Cannes a v Berlíne. S tým, že vlastne doterajšie náklady na jeden ročník účasti v Cannes predstavovali pre audiovizuálny fond sumu okolo 20 000, čiže čo je vlastne nad rámec poverenia riaditeľa. To je prvá vec. A druhá vec, že pokiaľ to by mala byť trojročná zmluva, tak respektíve zmluva v budúcej zmluve, tak na jeden ročník. Lebo, prepáčte, dostali sme pripomienku, že všetko, čo hovorí pani Tatárová a Švecová, vôbec nejde do toho záznamu, že vždy sa to prepne. Ako obyčajne. Záznam sa nahráva. No, tí, čo počúvajú teraz, tak vôbec nepočujú ani jednu pripomienku pani Švecovej, ani jednu pripomienku pani Tatárovej nepočuli, lebo automaticky sa niečo prepne a nepočujú. Lebo zvuk, ktorý hovoria oni, neviem, ja len vysielať, bez obrazu ja neviem vysielať. Preto by tu išiel chvíľku zvuk, lebo som sa chcel o tom presvedčiť. Aj na živom ja neviem vysielať do live bez, aby som vysielal zvuk. Keďže sme bez zvuku, tak to bude ich výpovede, alebo bude až potom, jak sa skladá aj video. V tom zázname to bude. Záznam je zvukom ich, keď hovoria vlastne. Či nie je to len teraz live? Áno, len live nám ide zvuk vlastne, ktorý my hovoríme. Ja ľúbil byť na povale. Dobre, prepáčte, že som prerušil. Nie, ďakujeme za upozornenie. Ja som chcel možno nadviazať, že v podstate pristúpili sme len k živému záznamu zvukovému kvôli tomu, že je to vyššia technická kvalita. Toto bolo spojené ten live stream aj s obrazom, tak to vypadávalo a častokrát sa to ani nedokončil ten prenos. Samozrejme, nemá to vplyv na záznam, ktorý bude zverejnený kompletne. Čiže splníme finančnosti. No, čiže k tejto rámcovej zmluve so Slovenským filmovým ústavom je to na zváženie samozrejme, pretože hľadali sme v histórii, že či takáto rámcová zmluva existovala. Doteraz som mal informácie o tom, že vlastne sa podpisovali zmluvy jednotlivo na každé podujatie. Takže nechávam to na vás. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Chcem sa opýtať, že teoreticky je možné, že by sa vlastne každoročne uzatvárala zmluva o spolupráci s Slovenským filmovým ústavom aj bez toho, aby sme mali takú rámcovú zmluvu, ktorá by nás vlastne zavezovala na obdobie 3 rokov. Určite áno, dokonca tak či tak by sa museli vlastne uzatvárať separátne zmluvy, čiže rámcová zmluva je len nejaké, čo poviem, memorandum. Vyjadrenie dobrej vôle. Ak môžem, ja si myslím, že tá rámcová zmluva vyjadruje proste dohodu 2 inštitúcií, ktoré sa zaoberajú propagáciou slovenskej filmovej tvorby na medzinárodných festivaloch v zahraničí, ale aj teda v rámci našich festivalov, že je to vlastne hrozne potrebná vec a že jednoducho sa tieto veci samozrejme vždy skonkretizujú proste v nejakej dielčej zmluve, ale to vyjadrenie je tej možnej spolupráce, respektíve potrebnej spolupráce je podľa mňa veľmi dôležité a v podstate tá rámcová zmluva zavezuje vlastne Audiovizuálny fond a Slovenský filmový ústav, aby sa snažili nájsť spoločnú cestu, ako slovenskému filmu pomôcť v propagácii a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že neurobíme vôbec žiadnu chybu, keď takúto rámcovú zmluvu schválime. Je to možno pre niekoho ako proforma, ale ja si myslím, že takéto vyjadrenie aj smerom k verejnosti, aj smerom vlastne k ostatným inštitúciám je hodne potrebné. Ďakujem. Pekne. Ak sa ja môžem ešte opýtať, v minulosti mali sme takúto zmluvu uzatvorenú? Nemám informácie, preveroval som to. Čiže nebola rámcová, uzatvárala sa každoročne. Vždy na tom presne povedať. Prejav dobrej vôle, ale gest spolupráce. Každý rok obnoviť. Ale tak v tej zmluve bude určite klauzula,
že musí byť doložená. Keď som čítala túto zmluvu, tak v podstate je veľmi všeobecná a zarudzuje v podstate k tomu, že keď sa dohodnú na spolupráci na tom konkrétnom podujatí, takže musia si aj tak zatvoriť osobnú zmluvu, kde budú presne vyšpecifikované práva, povinnosti a aj výška vlastne finančného záväzku audiovizuálneho fondu. Áno, to je úplne jasné a myslím si ale, že vlastne ako fond, ako štátna inštitúcia, ktorá je skutočne ako istým garantom aj vlastne tých konkrétnych výsledkov a artefaktov, aby sa dostali vlastne ďalej do sveta. To je proste... Ja Filmový ústav pokladám za baštu, veľmi nemennú baštu našej kinematografie. Ja si myslím, že toto, hoci nazvite to memorandum, treba proste ako nejakým spôsobom ukázať svetu. A samozrejme, že sa tie jednotlivé zmluvy potom budú uzatvárať každý rok. Ešte som zachytila, že sa nám hlasí o slovo aj verejnosti. Tak chcem sa opýtať, je všeobecný súhlas, aby sa zástupcovia verejnosti vlastne zapojili do diskusie, aby sa vyjadrili? Yes. Nech sa páči. Ivan Strkovský. Ja myslím, lebo táto téma s tým ústavom a s tou prezentáciou otvára takú širšiu otázku, o ktorej sme sa tu zbavili predtým. A to je vlastne akoby ako pomôcť prezentácii slovenských filmov. Že nie je vlastne akoby možno si to všetci úplne neuvedomíte, lebo ostatní nezaberete, že keď sa bavíme o 20 tisíc pre ročne na Cannes, že ono, keď chceli robiť tú prezentáciu slovenských filmov akoby kvalitne, tak nákup jednej reklamnej plochy vo Hollywood Reporteri alebo taký novina, ktorý nám pomohli, to je násobne viac. Čiže keď to chceme robiť poriadne, nemusíme to tento rok asi, alebo teraz to vyriešiť, ale že treba sa zamyslieť, že vlastne na výrobu slovenských filmov sa dávajú milióny a na prezentáciu sa dávajú tako smiešné sumy. Ja chápem, že to musíme tú filmu zobrať asi z tých výrobných peňazí, ale že keď chceme byť tie filmy, a to sa bavím aj o distribúcii, že nemôžete, nerobím tomu, že sa dá na výrobu slovenského filmu 600 tisíc a na prezentáciu sa dá 20. Viete, že my bojujeme s X-menmi a neviem čím v Čínach, a proste a povie sa na slovenský film aj to nikto nechodí. To nechodí, pretože na prezentáciu tých slovenských filmov sú smiešné sumy. Že ja neviem, že budeme vyhrávať na tých smermi, asi nie, ale že už sa dostaneme k trochu lepším číslom. Že dlhodobo sa to prehliada, tá prezentácia tých slovenských filmov je jednak zahraničí, čo by mohol riešiť slovenský filmový výstav, ale nie s touto sumou. A potom celkovo nastaviť nejakú stratégiu, ako podporovať ten fond vznikol, aby podporoval umelecké filmy, ktoré akože potrebujú pomôcť v tej súťaži tomu rozvoju. Takže ako im slovenským filmom pomôcť viac, aby s tým priestor našli väčšie. A že či to má byť nejaké percento voči tomu rozpočtu, že ten film dostane 700-800 tisíc, vykalkulovať nejaké percento, ktoré by malo byť vlastne určené na ten marketing. Neviem na to viac odpovedať, len myslím, že to dlhodobo neriešený problém, ako pomôcť distribúcia a prezentácia slovenských filmov. A myslím, že tá suma tých 20 tisíc je smiešná. Čiže keď sa bavíme teda, či už ju podporíte dlhodobo, alebo jednoročne, že treba sa baviť, ako to riešiť nejak akoby mohutnejšie. Ja len jednu vetu, že ja si myslím, že s pánom Ostrochovským treba takmer úplne súhlasiť, že tá veta, že do filmu investujeme, aby vznikol obrovské množstvo peňazí a potom na jeho uvedenie a reklamu sa investuje minimum, to sú vlastne vyhodené peniaze potom, hej. Potom ten film vždy skončí proste tak, jak skončí. Hej. Treba špecifikovať podmienky tej zmluvy. Po americky, že aj posledný dolár dám na reklamu, aby o mne vedeli. Lebo keď o vás nevedia, tak... Ingrid, len vieš, ako napríklad film Vlny, o ktorého rozpočte sme dnes hlasovali, má svojich divákov a nie sú to zbytočne vyhodené peniaze, keď ľudia chodia do kina, napriek tomu, že ešte nebol propagovaný v zahraničí, vieš. To zase, ako to je dosť drsné vyjadrenie povedať, že sú to zbytočne vyhodené peniaze, pretože
sú Že filmy, by ktoré... boli, Zuzana, zle sme sa rozumeli, že by boli zbytočne. Že by boli, keby nebola tá propagácia podporená. Tak som povedala. No, hej, ja som to počula, len vieš, ten film Vlny, samozrejme, že tí producenti dali hodne na propagáciu, ale vieš, to je také, že niekto vyjde z kina a zavolá kamarátom, choďte na to, lebo je to dobré. Akože ja nejdem proti tomu, čo hovoril Ivan, má pravdu, len mňa zarazila trošku taká tá, vieš, že my investujeme do filmov, a nie je to zbytočná investícia. Napriek tomu, že povedzme sa presadia len doma a nie v zahraničí. No. Ale veď vy sa zhodnete v podstate iba každým spôsobom to hovorí. Je to v poriadku, všetci hovoríme o tom istom. Zle sme sa rozumeli, Zuzana, búchame do jedného vreca teraz. No samozrejme, len vieš, my vás strašne tiež ťažko počujeme. Ja proste lovím tým ľavým uchom, ktoré ešte lepšie počuje, proste čo tam praskoce v tých vašich zvukoch. Čiže je to také vzájomné proste neporozumenie. Dobre, takže aby sme si nejak ujasnili, že či ako rada súhlasíme s tým, aby audiovizuálny fond vlastne zaviazal k nejakej viacročnej spolupráci s Slovenským filmovým ústavom, tak ja prečítam návrh uznesenia, o ktorom následne budeme hlasovať. Čiže Rada audiovizuálneho fondu vyjadruje svoj súhlas so vstupom riaditeľa audiovizuálneho fondu do zmluvného záväzku so Slovenským filmovým ústavom, predmetom ktorého je rámcová úprava práv a povinností zmluvných strán v rámci ich spolupráce pri zabezpečovaní účasti slovenského zastúpenia a prezentácie slovenskej kinematografie a slovenského filmového priemyslu na vybraných podujatiach v období rokov 2025 až 2027. Čiže kto je za návrh tohto uznesenia? Ešte by som navrhoval namiesto slova záväzok dať zmluvný vzťah. Je to maličkosť, ale... Je to formulácia myslím, že z poverenia, ktoré má pán riaditeľ, že je oprávnený do zmluvného záväzku, predmetom ktorého je čin. Áno, mne by sa zdalo také príhodnejšie slovo zmluvný vzťah a nie záväzok. Lebo záväzok bude v následnej zmluve, kde sa zaviažeme, že koľko, akou sumou podporíme. Áno, že vlastne tie zmluvy, ktoré budú konkrétne na 15 000, tak je to blkocina, ale... Dobre, čiže upravíme. Ja mám ešte tú formálnu vec v nadväznosti na túto pripomienku, že či to nie je vlastne vzťah fondu audiovizuálneho versus filmový ústav. Vlastne tým pádom ako keby aj to podpisovanie je, že štatutár predseda rady a prípadne aj pán riaditeľ. Áno, ďakujem. To treba podľa mňa upraviť v tej zmluve, aby tá zmluva bola správne podpísaná a tým pádom je to vlastne, že treba súhlasiť s takýmto zmluvným vzťahom. Dobre, čiže to uznesenie tak, ako môže byť, akurát sa nahradí jedno slovo, čiže záväzok sa nahradí slovom vzťah. A formálne sa to upraví. Formálne len. Dobre, čiže prepáčte ešte raz, kto je na návrh tohto uznesenia. Ďakujeme. Pani Tatarová. Ja som za. Ďakujeme pani Švecová. Áno, súhlasím. Ďakujeme pekne. Konštatujem, že návrh uznesenia sme schválili, keďže všetci členovia rady boli za, nikto sa nezdržal ani nikto nehlasoval proti tomuto návrhu uznesenia. Hej. Presúvame sa na bod rôzne, čo je posledným bodom. Slavka, ty si mala nejaký návrh na bod? Ja som mal jeden, ktorý je veľmi jednoduché, keď sa môžem povedať. Ja som chcel informovať, aby to bolo v zápise, vlastne informácia o zriadení pracovného miesta pomocného ekonóma alebo ekonomky. Je to kvôli vlastne zvýšeným nárokom a jednak aj pokrytiu pracovnej náplne, pre ktorú doteraz pracovné miesto tu na minulosti bolo zriadené. Len v roku 2023 vlastne bolo zrušené bez náhrady a momentálna situácia je taká, že nevyhnutne fond potrebuje pomocné ekonomiky na to, aby mohla pripravovať dohody o vykonaní práce, proste všetky tieto prihlasovanie do poisťovne, zúčtovanie príspevkov a všetky tieto záležitosti. Čiže to je ako informácia. Na plný úväzok? Na plný úväzok. Keby ste o niekom šikovnom vedeli, nech pošlo životopis.
Keď potrebujeme čokoľvek s webom a s takýmito vecami, tak pán Obuch? S webom je pán Obuch. Čokoľvek na webe, akože nejaké veci, lebo sa tam občas nejaké... A keď v systéme nejaké veci, tak s pánom Bobockým? Áno. Takže... Prepáčte, pán riaditeľ, mohli by ste ešte raz opakovať to miesto? Mne to tu praskotalo. Že o aké miesto ide? Hľadáme pomocnú ekonomku. Vy, ktorí ste tu dlhšie, tak predtým túto pozíciu vykonával na čiastočný úväzok pán Maťko, ale momentálna situácia nás nutí, že vlastne na plný úväzok hľadáme pracovnú silu na toto miesto. Čiže pomocná ekonomika. A rátate, prepáčte, pán riaditeľ, a rátate potom so zavedením takého toho digitálneho systému, vlastne, ktorý by registroval vlastne všetky projekty, zmluvy, vypršanie zmluv, vypršanie termínov a tak ďalej, o čom sme hovorili minulý rok? Áno, samozrejme, to je vlastne ten controlling, o ktorom sa hovorilo pred rokom. Čiže áno, následne len musíme ešte aj ten systém nejak proste zakúpiť a inštalovať. O tom budem informovať. Hej, lebo je to dosť podstatná vec a myslím si, že pán Štofaník hovoril teda o tom, že tento systém majú v televízii a že im to šlape a že vlastne je to veľmi dôležitá súčasť práce a tým pádom by sa trošičku aj odbúrala práca tých ekonómov, že by nemuseli všetko proste doslova vyhľadávať a sledovať, ale že by to mali všetko v tom šanone proste digitálnom ako zapísané a zvoniace, že pozor, tu na končí termín a podobne. Takže ja to pokladám za dôležité. Pozná ten systém. No? Áno, inšpirovali sme sa systémom Helios, ktorý používal vlastne slovenská televízia, čiže musíme zistiť podmienky a nejakú licenciu. Licenciu a ako to vlastne pomôže tu na nás. Dobre, ďakujem pekne. Môžem? Máš slovo? Nadviažem na tú diskusiu, čo tu bola. Ja by som sa chcela spýtať, že čo sa týka informačného systému, že či je v nejakom štádiu vlastne tá úprava v programe 5 kvôli tým 14% vratkám, teda oprávneným nákladom, že kedy by bolo možno očakávať ako keby úpravu na webe v programe, že ako to vyzerá? No, samozrejme, že je to vo vývoji, lebo vlastne došli sme na to tento týždeň, že je potrebné upraviť systém, takže zadali sme to a musíme to nastaviť. Dobre, lebo to vlastne bude súvisieť ako keby už s podávaním asi žiadosti podľa novej úpravy a kým to nebudú vedieť dať do systému, tak vlastne otázka, že ako by si tie 14% vrátky uplatňovali. A ja len kvôli tomu, že my sme minulý týždeň som sa stretla s pánom Juričkom z Komory auditorov a vlastne sme odpripomienkovali aj s kolegyňou Sobiou Dudňanskou, ktorá je ako keby administrátorka pre program 5, návrh usmernenia Komory auditorov pre auditorov. Spripomienkovali sme im správu, ktorú vlastne ako keby upravili podľa nových štandardov. Teraz majú zase loptičku na ich strane, aby sa vysporiadali s našimi pripomienkami a požiadavkami, ktoré sme im dali. Súčasťou toho vlastne by mala byť aj nejaká séria školení, ktorú chcú začať robiť podľa našich predbežných informácií. 18.11. by už mohli mať auditori takéto školenie, ak všetko pôjde a prezidium odhlasuje vlastne to usmernenie pre auditorov. Čiže dohodli sme sa tak, že tento týždeň, možno budúci, vlastne dostaneme ako keby vyčistenú verziu. Uvidíme, ako sa vysporiadali s našimi pripomienkami. Cieľom je vlastne možno do konca októbra, keďže 18. oni to chcú už aj školiť a predtým ešte musia mať prezidium, aby to schváľovali, aby sme mali niekedy do začiatku alebo do polovičky novembra už aj my informáciu o tom, aké usmernenie vydá teda Slovenská komora auditorov pre svojich auditorov, ako bude vyzerať vlastne potom správa, ktorá sa bude prikladať. Čiže to je ako keby len, aby ste vedeli takú priebežnú informáciu. V nadväznosti vlastne na to súvisí vlastne aj s tým spôsobom, ako sa budú zúčtovávať tie, aj vôbec do systému nahrávať tie 14% náklady a ako sa to bude vypočítať. Preto sa na to pýtam. Áno, je to trošku komplikované, nechcem s tým zdržovať situácia, pretože
pri 14% vrátkach sú oprávnené náklady do výšky 10% z celkových oprávnených nákladov. Pričom ale to nesmie byť viac ako 10%, ale v prípade, že si to uplatňujú na splatky a uplatnia si, je to dosť komplikované a budeme to musieť nastaviť. Čiže Slavka, uvítam odpoveď. Dobre, a potom mám ešte jednu možno, že aj prosbu, že si myslím, že by bolo dobré, pochopila som, že sa vypočítaval ako keby dopad transakčnej dane na fond. Ja si myslím, že to bude ale dopad aj na žiadateľov, čiže možno, že by bolo dobré skúsiť osloviť asociácie aspoň s nejakou predbežnou analýzou, že aby sme vedeli, že aká tá daň bude mať dopad ako keby na rozpočty, aby sme s tým potom prípadne počítali, keď sa budú zvažovať náklady na fond. Lebo to asi bude mať vplyv na jednotlivé veci. Čiže možno aj keď sa budú posielať jednotlivým asociáciám teraz tá štruktúra na vyjadrenie, možno by bolo dobré skúsiť naformulovať aj takú otázku na asociácie, že by sme uvítali nejakú informáciu alebo nejakú spätnú väzbu, aký dopad by mať tá transakčná daň na výdavky pri výrobe alebo teda pri festivaloch a tak ďalej. Aby sme to vedeli, aby sme mali tú informáciu. Tak to som chcela poprosiť. A potom mám ešte jednu prosbu, že... 250 000 u nás ročne. No, ja si myslím, že tiež, že to, keď som povedala, že koľko to tu... No, čo? Iba za transakciu. Áno, a ešte jeden taký ako keby procesný návrh som mala, a neviem teda, že čo aj ostatní členovia povedia, ale myslím si, že by bolo možno dobré, keby na každé zasadnutie, kde budeme mať nás ako keby na programe rozhodovanie o žiadostiach, sme mali spracovanú ako keby tabuľku, kde by sme mali stav financií. Viem, že v štruktúre máme nejaké budžety, ale vlastne aj postupné ako keby čerpanie, prípadne nejaké porovnanie s minulým rokom, aby sme vlastne mali reálne prehľad o tom, keď hlasujeme o tých prostriedkoch, v akom stave je ako keby ten... Čiže ak by bol taký súhlas, tak by som... Na porovnanie. A aby sme reálne vedeli, ako... Áno, aby sme vedeli, ako vlastne míňame prostriedky. Ale k tomu, že v podstate o tomto som ale informoval na poslednej. Ja viem, že ty si to povedal a vieš, jednak vec, že nezapamätáme si a druhá vec, že každý, aj keď si dáme dokopy čísla, tak každý bude mať jednu tabuľku. Aby sme mali vždy akoby pripravenú, vieš, jednu tabuľku budeme ju mať od teba, bude spravená, takže tam budú všetky informácie a my vlastne budeme vedieť vždy aktuálne, aká je tá informácia. Že ono však si môžeme musí byť hneď najprv spravená úplne, takže môžeme ju doľadiť, ale aby sme vedeli, lebo som nevedela, z akej peňaženky vydávam peniaze. Tak stále k tomu jedna vec, že vlastne my to ale sledujeme tie náklady aj záväzky podľa programov, ale nejdeme už do podprogramov. Zatiaľ. Čiže to znamená, že 1, 2, 3, 4 lebo takto je v štruktúre podpornej činnosti, kde je to aj percentuálne, aj číselne určené, ale už sme nešli do podprogramov. Nie som si celkom istá, že či také sledovanie do podprogramov sme nemali ešte od predchádzajúceho riaditeľa, že či to nebolo aj na podprogramy. Richard, si pamätáš tieto tabulky? My sa to v distribučnom snažím práve preto rozdeliť, pretože vlastne ten festivalový využívajú producenti a tie distribučné využívajú distribútory a stalo sa, že tie producentské zrazu prevyšovali požiadavky a nezostalo na distribúciu, pričom vlastne v podstate na tie isté filmy je to. Takže sme to začali sledovať a skutočne sa stalo, že napríklad v tomto roku, v tom festivalovom, už dávno ideme cez. To znamená, že teraz žiadosť, ktorá došla na Oscara na 50 000, som veľmi zvedavý, z čoho to môže byť, lebo z distribučného to bude musieť ísť. To znamená, že musíme podporiť na distribúciu o 6 filmov menej. Hej? Alebo sa teda rozhodne pán riaditeľ, že to dá z niečoho iného, z nejakého producentského balíka, keďže to je producentská záležitosť a ide to na tieto účely pre producenta. A ide to otázne, ale my to sledujeme, snažíme sa tie podprogramy sledovať. Kvôli tomuto.
tie peniaze využívajú producenti a tie využívajú distribútory. To je vlastne všetko spojené od toho, by sme chceli mať ten systém vlastne nový a ten kontrolný, ktorý by aj pomocnú silu, ktorá by to vlastne celé sledovala. Je to dlhé. Áno. Ema smrtila. Dobre, asi sme Áno, ďakujem. rôzne, to znamená, že môžeme ukončiť dnešné zasadnutie. Veľmi pekne ďakujem. Ale povedala som dobrý. Diskusiu a želám pekný. Audiovizuálny fond. 15 rokov s vami a pre vás.